Dámy a páni, s počudovaním a s veľkým prekvapením sme zaregistrovali, že najvyšší politici, bývalý premiér a bývalý minister vnútra sa bijú verejne na ulici. Predstavitelia Smeru sa púšťajú do bitiek s Igorom Matovičom. Je to niečo nepredstaviteľné a môže to vyvolať obrovskú vlnu násilia po celej krajine. Preto vyzývame všetky politické strany, aby upustili od násilnej rétoriky, aby neprovokovali zbytočne ľudí do násilia. Voľby majú byť slobodné a majú byť predovšetkým o ponuke pre občanov, ako chceme riešiť ich problémy, ako chceme riešiť problémy tejto krajiny. A nie ako a kto viac rozpúta vášne medzi ľuďmi. Situácia je mimoriadne napätá a toto je niečo, čo je nepredstaviteľné, aby sme v strednej Európe, v krajine Európskej únie sa bili po uliciach v rámci predvolebnej kampane. Vyzývame stranu Smer, aby prestala šíriť nenávisť a hľadať zámienky na narušenie procesu volieb. Dlhodobo hľadajú akékoľvek zámienky na to, aby mohli šíriť nenávisť. Snažili sa zneužívať kauzu alebo tok migrantov cez naše územie, pritom sami majú na tom veľký podiel. A v podstate sme len čakali, že kedy prídu s nejakou provokáciou a bohužiaľ vidíme, že dokonca tá provokácia skončila na úrovni politikov. Je to nesmierna hanba, že minister vnútra a bývalý premiér sa navzájom bijú pred zrakami všetkých kamier a celého národa. No viacej nás trápi to, čo to všetko môže priniesť. Poprvé, ak sa títo politici dostanú do Národnej rady, tak nečakajte nejaké riešenie problémov. Budú v tom pokračovať. Ale čo je horšie, môžu vyvolať také nepokoje v tejto spoločnosti, že na našich uliciach potečie krv. Odmietame toto. Vyzývame preto aj príslušníkov polície a bezpečnostných zložiek, aby poprvé radikálne a rázne zakročili proti akýmkoľvek prejavom násilia a neznášanlivosti v súlade so zákonom. A po druhé, aby sa nenechali zatiahnuť do týchto politických ťahaníc. Veríme, že nakoniec zdravý rozum zvíťazí a že občania si vyberú takých politikov, ktorí v prvom rade si uvedomujú svoju zodpovednosť za to, že majú riadiť krajinu, slúžiť občanom a nie dostať sa za každú cenu k moci a napríklad aj za pomoci násilia alebo provokovania násilia. Ďakujem za slovo. Dámy a páni, viete si predstaviť, že by o výsledku volieb napríklad v takom Nemecku alebo v ktorejkoľvek inej krajine Európskej únie rozhodovala nejaká pouličná bitka alebo bitka v aute? Je to prakticky nepredstaviteľné. Preto naozaj vyzývame všetkých na upokojenie situácie. Takáto situácia sa už nesmie opakovať. My sa musíme pridať k vyspelému svetu, ktorého sme súčasťou. Robert Kaliňák a Robert Fico mali byť už dávno vyšetrovaní a vyšetrení a spravodlivosť mala úradovať. Igor Matovič mal príležitosť niekoľko rokov reformovať inštitúcie tak, aby fungovali, aby mafiu už nikdy nedostali k moci. Zdá sa, že sa navzájom potrebujú. Vyzývame každého, aby sa nepridával k takémuto násiliu a k takýmto aktom, ale naopak upokojoval situáciu a aby o voľbách rozhodol riadny demokratický proces.